Pamätáš si, ako si ma ľúbil? Nekonečné šťastie, vtedy si mi sľúbil. Skladali sme spolu hudbu lásky. Nielen takú obyčajnú, ale našu, dokonalú. Ladili sme struny, až kým sme sa nedostali na rovnakú nôtu. Krásne nám to spolu hralo. Vedeli sme, že takto to byť malo. Skrášľovali sme náš spoločný svet. Naša láska kvitla ako kvet. Veľa sme sa učiť museli. Všetko šťastie na zemi sme mať chceli. Na lásku poučky neboli. Zistili sme, že aj ona niekedy zabolí. Po mnohých cestičkách sme museli blúdiť, až kým sme nenašli opojenie. Nemôže nás nikto súdiť, ani povedať našej láske nie. Jednotlivé časti spájali sme do jedného celku, ako pucle, kúsok po kúsku. Počase sme vytvorili nádherný obraz. Obraz, ktorý skrýval svoje čaro, ako slávna Mona Lisa. Bývali sme tak šťastní, žili sme si život slastný, vďaka nám celý svet farbami ožíval. Bolo celkom ľahké s tebou v ňom prežívať. V noci sme spolu maľovali krásne maľby, hotové diela. Ty si bol štetcom a ja tvojim plátnom. Bolo to iba naše, náš majetok. No naša láska mala predsa len veľa dier na záplatu. Zašiť sme ich však nevedeli. Bola to len ilúzia? Niečo, čo sa vôbec nedeje? Iba som si žila svoj naivný sen. Videla som len to, čo vidieť chcem. Všetko si to pokazil. Všetko krásne zmazal. Zachrániť si sa nepokúsil. Našu lásku zomrieť si nechal. Odhodil si ju ako kus papiera. Pokrčený, použitý, zničený a bezcenný. Ostala len bolesť a oči prepláč. Rana na duši sa ťažko zahojí. Rozbité črepiny srdca sa len ťažko zlepia. A ak sa tak stane, už nebude ako predtým. Ostanú jazvy. Ale nebojím sa. Raz niekto zaklope a bude chcieť vstúpiť. A ja mu určite otvorím.